Priatelia, mám tu pre vás kratučké produktové video, ale vyplatí sa naň pozerať. Vydržte do konca a zistíte, že budete mať celkom dobrý benefit. Predstavím vám, asi možno aj poznáte, G-Shocky GGB 100, ktoré sú moje obľúbené. Funkcie tlakomer, výškomer, teplomer, kompas nie sú až také podstatné. Podstatnejšie je, že sú odolné, pevné, prachuodolné, vodeodolné a po 2 rokoch si myslím, že vyzerajú úplne super. Teraz by som vám rád celkom povedal, je to čistá improvizácia, prečo sa vám vyplatí dopozerať to do konca. Ak zadáte pri kúpe hodiniek u nás, pri akomkoľvek produkte do poznámky v pokladni slovičko video, pribalíme vám 20-eurovú poukažku úplne zdarma. Je jedno, čo si za to nakúpite. Čiže urobím si objednávočku, zadám poznámku, jednoduché slovičko video a ku všetkým tým natlakovaným benefitom, ako máte zľavy, záruky, prípadne darčeky, akciové ceny, dostanete navyše 20-eurovú poukážku. Ešte jedna podstatná vec, akcia platí do 30. septembra. Takže priatelia, som zvedavý, koľký z vás využijú túto improvizovanú ponuku. Ďakujem, na budúce.